Boilies nie je žiadne zaklínadlo moderných rybárov so špičkovou výbavou, zaručujúce vždy 100% úspech pri love tých najväčších kaprov. Boilies to nie je ani odstrašujúca chémia neznámych látok, určujúcich množstvá, percentá či pomer jednotlivých zložiek. Boilies je len nová nástraha a návnada na lov veľkých kaprov, ktorá si od rybára vyžaduje mierne zmeny zaužívaných postupov pri ich love. Nezabudnite na nič z toho, čo ste sa až doposiaľ pri vašej vode naučili. Budete to potrebovať aj pri love na boilies. Rezervujte si však o niečo viac času, ako ste boli zvyknutí. A pozorne počúvajte a čítajte všetko, čo s boilies súvisí. Naším cieľom je povedať o tomto love čo najviac dostupných informácií, bez snahy uprednostňovať z akýchkoľvek dôvodov len niektoré vybrané. Začať loviť na boilies môžete pokojne aj s vašou tradičnou kaprárskou výbavou. Je to rovnaké ako pri automobiloch. Odvezie vás každé pojazdné auto. Ak však chcete mať pri love dokonalý komfort, musíte si na novú výbavu len jednoducho priplatiť. Ani tá najkvalitnejšia udica vám však úspech pri love nezaručí. Hotové boilies sú pre mnohých z vás navyše finančne náročnejším koníčkom. Ak na tom nie ste ani po tejto stránke najlepšie, ani to nemusí byť prekážkou. Urobte si tie drahé, čarovné guličky podľa vlastných receptov, tak ako ste si donedávna pripravovali cesto. Bude to nepochybne lacnejšie a ak dodržíte niektoré rady skúsených boilisárov, aj účinné. Potom už len stačí zvoliť tú správnu koncovú udicu a vyraziť na miesto, kde predpokladáte výskyt väčších kaprov. Nenechajte sa odradiť a skúšajte a skúšajte a skúšajte, pretože až vaše vlastné praktické skúsenosti vás posunú ďalej, od základov až k úspešnému lovu kapra na boilies. Mnohí skúsení rybári boilies odmietajú. Dôvod je jednoduchý. Neveria. Ich tradičná kukurica a červy fungujú bezchybne už roky a tak nemajú dôvod veriť. Možno však iba nepochopili, o čo v prípade boilies vlastne ide. Venujem sa kaprom zhruba asi 15 rokov. Doteraz som chytal na rôzne druhy, na strach, ale môžem povedať, že na boilies som dosiel najväčšie úspechy. Čo sa týka lovu veľkých kaprov, jednoznačne uprednostňujem boilies. Je to fantastická vec, ktorá bola vynájdená a dúfam, že ešte veľmi dlho bude trvať, kým to niekto prekoná. Takisto je šanca chytiť aj malého, aj veľkého kapra na kukuricu a takisto aj na boilies. Tá kukurica má tú účinnosť, že tá ryba v podstate môže byť ten záber do hodiny, pričom pri tých boilies je to až po tých 6 hodinách, niekedy po 24 hodinách, ale určite sa na to boilies, keď sa ten kapor naučí, začne to žrať, ako chutí mu to. A je tam šanca uloviť toho väčšieho kapra, že to neodsúcávajú. Hlavne ide o to vylúčiť tým boilies, vylúčiť to branie bielej ryby. Alebo vyvezieme udicu na tých 200 metrov a začne nás, zoberie nám to nejaký karaz alebo plotica. Pri tom boilies to vylúčujeme v podstate. Skúsme si pomôcť príkladom mnohých našich domácich zvierat. Aj vy ich už roky krmíte podobným spôsobom. A pozrime sa, oni si na to dokonca zvykli. Majú rovnakú silu, rastú, sú energické, zdravé. Ja som sa to snažil pred minulý rok, to bolo, keď som bol na Orávskej prihrade s jedným známym. Boli tam domáci, ktorí tomu neverili jednoducho. Snažili sme sa im vysvetliť rôznymi spôsobmi, že tá boilies ozaj, aký má účinok na toho kapra vlastne, že není to len tak nasypať tam tony kukurice a že tá boilies obsahuje rôzne látky, rôzne vitamíny, minerály, ktorý ten kapor vlastne strávi dobre a nejakomu to neubližuje. Pokusy a praktické znalosti novodobých lovcov na boilies nie sú svojou podobnosťou ani zďaleka náhodné. Aj vaše domáce zvieratá by skôr či neskôr odmietli takéto nelákavé krmivá, keby neobsahovali plnohodnotné náhrady ich prirodzenej potravy. Kapri o to skôr, že majú okolo seba častokrát dosť silnú konkurenciu prirodzenej potravy, na ktorú sú zvyknutí.
Naše náhrady preto nemôžu byť len výživné svojim obsahom, ale aj lákavé svojou arómou a chuťou. Zložky, z ktorých si pripravíme boilies, by mali obsahovať 5 základných prvkov. Bielkoviny, čiže proteíny, sú dôležité pre rast kapra a nájdeme ich v mnohých známych potravinách vo väčšom či menšom zastúpení. Čisté koncentráty proteínov a ostatných zložiek, ktoré sú v bežnej predajnej sieti našich rybárskych obchodov, by nám naše domáce boilies dosť predražili. Obsah týchto zložiek je nakoniec limitovaný aj schopnosťami tráviacej sústavy kapra. Ten si z potravy aj tak nedokáže vziať napríklad viac ako 40% proteínov. A my takúto koncentráciu dosiahneme aj s našimi domácimi zmesami. Ďalším prvkom, ktorý by mali obsahovať naše boilies, sú uhlohydráty, ktoré dodávajú kaprom potrebnú energiu pre ich život. Tretiu zložku tvoria tuky, štvrtú minerálne látky a poslednú piatú vitamíny. Zložité chemické procesy, ktoré tieto látky ovplyvňujú, si tu opisovať nebudeme. Tieto informácie už patria do kategórie naozaj špeciálnych až vedeckých teórií a debát rybárov, biológov a chemikov. Zatiaľ v mnohom neznámy zostáva pre nás svet kaprov pod vodnou hladinou. Ani tento náš pokus v akváriu nehovorí veľa, ale naznačuje mnohé. Že pri výrobe boilies treba neustále experimentovať s chuťami, farbami, vôňami a veľkosťami. Že aj ten váš najdokonalejší koncový systém nemusí byť vždy ten úspešný. A že tam dole pri dne je pánom on. Vám zostáva jedine kvalitná príprava na brehu. Prenesme sa teraz do obyčajnej kuchyne bežného rybára, ktorý sa na pár hodín zbavil manželky, aby úplne ovládol tento priestor, a urobme si vlastné boilies. K dispozícii máme neuveriteľne veľké množstvo komponentov, ktoré ľahko nájdeme takmer v každom obchode s potravinami. Dôležitá je odtučnená sojová múka, detská krupica, kukuričná múka, pšeničné klíčky, mleté ovsené vločky a krúpy, kukuričný alebo pšeničný šrot, mleté arašidy, proso, sušený tvaroh, med, kakaový prášok, hrach, cícer, ryža, konope, repka, to všetko samozrejme mleté, kondenzované mlieko, sardelová pasta, cesnak, štiplavá paprika, karikorenie, škorica, klinčeky, práškové kvasnice a tak ďalej. Toto všetko sú produkty, ktoré môžeme používať pri výrobe vlastných boilies a ich náhodnou či zámernou kombináciou dosahovať osvedčené alebo absolútne nové recepty. Náš úvodný ukážkový recept bude pomerne jednoduchý. Poslúži nám na vytvorenie akejsi základnej, univerzálnej zmesi, ktorej obsah je pre kaprov dostatočne hodnotný. Vôňa, chuť a farba môže byť ľubovoľná. Čo všetko teda budeme potrebovať? 300 g obyčajnej zemiakovej múčky, z ktorej sa pečie chleba, 400 g detskej krupicovej múky, 300 g odtučnenej sojovej múky, 100 g sušeného mlieka a 60 g chuťového stimulátora uzatvára práškové komponenty základnej zmesi. Veľmi dôležité je všetko spolu dokonale na sucho premiešať, buď v otvorenej nádobe, alebo vo väčšom igelitovom sáčku. Miešanie pre istotu niekoľkokrát opakujeme. Tekuté zložky si pripravíme opäť samostatne, najlepšie v dostatočne veľkej nádobe. Začíname jednoduchým pravidlom, že na každých 100 g suchej zmesi dáme jedno vajce. Do nášho receptu na 1160 g sme rozbili 10 väčších celých vajíčok. Pridali sme 5 ml tekutej jahodovej arómy.
Pri dávkovaní akýchkoľvek koncentrátov sa riadime vždy návodom na použitie od ich výrobcu. To isté platí aj pre používané umelé sladidlá, ktoré do zmesi pridávame po kvapkách. Klasický cukor by nám spôsobil nesúdržnosť zmesi a rozpadávanie guliek. K vajciam pridáme ešte potravinárske farbivo, tiež podľa návodu, a tekutinu dôkladne rozšľaháme ručne alebo pri pomalých otáčkach mixéra. Výsledkom by mala byť rovnorodá farebná tekutina. Pred zmiešaním odoberieme ešte približne 100 g suchej zmesi na bok, pre prípad, že by sme dosiahli príliš mäkké cesto. Do suchej zmesi vlejeme tekutinu a postupne premiešame. My sme si vybrali recept na kilo suchej zmesi. Bežne sa však používajú recepty na 5 a 10 kg. Najmä ak sa rybári chcú predzásobiť alebo pripraviť na dlhší výjazd k vode. Pri kolektívnych výpravách kaprárov sa chystá hneď niekoľko takýchto 5 až 10 kg várok s rôznymi príchuťami, farbami a zložením, takže je to robota minimálne na celý víkend. Pri spracovaní cesta si ruky natierame rastlinným olejom. Priamo do zmesi sme však v tomto prípade olej nepridali. Vytvorené cesto musí byť tvrdé, ale poddajné. Po dôkladnom spracovaní necháme hmotu postať 10 až 15 minút. Skúška kvality je jednoduchá. Ak sa nám cesto po vyvalkaní rozpadáva, ešte raz ho dôkladne vymiesime a opäť necháme pár minút odležať. Ak máme k dispozícii klasický mlynček, náš ďalší postup bude veľmi rýchly. Valce si robíme postupne, nie naraz, aby nezoschli. Jednotné dĺžky vložíme do pevne ukotveného rolbalu a niekoľkými pohybmi vyrobíme rovnaké guličky. Postup opakujeme, až kým nespracujeme celé cesto. Úplní začiatočníci si môžu pomôcť aj takouto jednoduchou technikou a len holými rukami si z odležaného cesta ušúľať potrebné hrúbky. Pre začiatok v priemere 16 až 20 mm. Potom už len stačí postupovať podobne, ako keď sa doma robia šúlance. V dlaniach si však kúsky cesta tvarujete do približne rovnako veľkých guličiek. Po tejto etape začína ďalšia dôležitá procedúra – varenie boilies. Aby sme dokázali rozdiel v príprave klasickým varením vo vode a varením v pare, rozdelili sme pripravené boilies na dve časti. Do vriacej vody dávame polovicu našich guličiek po etapách v menších množstvách, tak aby sme neprerušili vár vody. Zhruba po minúte vyplávajú prvé uvarené boilies na hladinu. Počkáme, až sa objavia všetky. Naraz ich vyberieme, necháme odkvapkať a dáme vysušiť na savý, najlepšie látkový podklad. Varením vo vode však naše guličky strácajú veľa hodnotných látok a tiež farbivo. To všetko nám zostáva vo vode a nie v boilies. O mnoho výhodnejšie je preto varenie v pare. Aj tu platí ten istý postup a ten istý čas. Voda je po vyvarení boilies čistá a guličky farebnejšie. Aj pri sušení je rozdiel veľmi zreteľný. Vysušenie celej dávky je otázkou niekoľkých hodín, prípadne noci. Keďže naše boilies neobsahujú konzervačné látky, musíme ich zabaliť do mikroténových sáčkov, odstrániť prebytočný vzduch a vložiť do mrazničky, nie do chladničky, aby nesplesniveli. Urobili sme prvé základné boilies červenej farby s jahodovou príchuťou, ale stále sa pohybujeme na príliš tenkom ľade. Ak sa spýtate skúsených kaprárov, čo by v dobrých boilies malo dominovať, ich odpovede vám mnohé napovedia. Podľa mňa je tu najskôr chuť, ktorá priláka. Pach. Potom môžeme rozprávať o nejakej farbe, o veľkosti boilies a tak. Samozrejme asi najdôležitejšia je chuť, lebo kaprovi musí tá gulka chutiť, musí mu dobre voňať, aby ju vôbec nasal prvý raz, a tam potom je dôležitá tá chuť. Keď zje, zožerie jednu, tak už potom ide ďalej a zbiera to do čista. V prvom rade tú rybu priláka vône.
to je samozrejme. Ten druhý faktor, ryba ju okoštuje, chuťové bunky zapracujú, prelúpne vlastne bojlís, chuť. To je ten druhý faktor. Čo sa týka zloženia, to je samozrejme, to sa zistí časom, či mu tá bojlís dozaj chutí alebo nie. No a tá farba, tam je to také, myslím, nepodstatné. No. Na prvom mieste by som dal vôňu. Lebo najskôr musí ryba tú bojlu odcítiť, až potom môže, akože tá ju môže jedine pritiahnuť. Potom by som dal chuť, farbu na posledné miesto a zloženie tak na tretie miesto. Samozrejme, že 100% platné poradie neexistuje. Tak ako neexistujú úplne rovnaké vody a zhodne sa správajúce ryby v nich. Po praktickej príprave si teraz predstavme niekoľko druhov receptov na výrobu bojlis. Zvlášť vám v titulkoch teraz predstavíme tri recepty na výrobu kvalitnej a overenej suchej zmesi. Na túto prvú budeme potrebovať ako základ 400 g arašidovej múky, ktorú získame veľmi jednoducho pomletím arašidov. Nahradiť ju však môžeme rovnakým množstvom mletého vtáčieho zobu alebo tiež konope. Ďalej pridáme 200 g kukuričnej múky, 100 g sušeného mlieka a 300 g krupice. Základom našej druhej suchej zmesi budú tri rovnocenné množstvá kukuričnej, sojovej a krupicovej múky. 100 g časť ovsenej múky môžeme nahradiť aj ryžovou múkou. Na každé kilo suchej zmesi pridáme 10 celých vajec zmiešaných so 4 polievkovými lyžicami rastlinného oleja a ostatnými umelými sladidlami, chuťovými stimulátormi a esenciami, ktorých množstva nám presne stanoví návod na ich použitie. Tretí recept je pomerne zložitejší a základ v ňom tvoria pomleté ovsené vločky. Ich lepivý charakter nám umožní zmenšiť dávku vajec približne na 6 kusov na 1 kg zmesi. Ďalej pridáme 140 g sušeného mlieka, len 60 g sojovej múky, 100 g detskej krupice, 100 g strúhanky z pečiva a 4 balíky vanilkového cukru. Do tekutých zložiek sa nemusíme báť pridávať ani rôzne melasy, sirupy či esencie. Jednoducho musíme aj tu experimentovať. Keby sme vyvolali debatu na tému, prečo ryby neberú, asi by sme našli oveľa viac dôvodov, ako si vieme predstaviť. Keby to bolo ale jasné a jednoznačné, asi by to stratilo to práve čaro. Preto ani všetky naše informácie nebudú všeobecne platné. Väčšinou takéto problémy mám, aj keď nereaguje, aj zo začiatkov sezóny to býva, a preto skôr do partiklu primiešavam rôzne esencie, väčšinou dávam aj sušené mlieko alebo med dokopy, aby to bolo také mazľavé, aby sa urobilo na tom zakrmenom mieste taký kal, ktoré ryby, čo som, mám to osvedčené, že sušené mlieko veľmi ryby priťahuje. Literatúra uvádza niekoľko faktov, s ktorými môžeme súhlasiť aj my. Kapor je po zimnej prestávke hladný a keďže na začiatku sezóny nemá vo vode ešte dostatok prirodzenej potravy, nasaje doslova všetko, čo mu stojí v ceste. Ak je na nej aj vaša nástraha, máte veľkú šancu uloviť ho takmer na čokoľvek. S postupným príchodom teplejších letných dní si už kapor začína vyberať viac. Nakoniec nie sa čomu čudovať, keď má možnosť nasávať z bahna larvy pakomárov a iných výživných živočíchov, ktoré sú pre neho doslova pochúťkou. Pokiaľ vieme, že sú tam korítka trebárs, hej, a je to čistá voda, má tam veľa patentiek. Čiže ten kapor bude preferovať hlavne tú svoju potravu, ale ja by som sa snažil uskutočniť také niečo, že by som tam dal trebárs niečo ovocné. Zmeniť mu to. Máme ešte niekoľko nezodpovedaných otázok, na ktoré by sme mali nájsť vysvetlenie. Už dokážeme urobiť svoje vlastné bojlis. Ako s nimi ale krmiť a koľko ich na rybačku potrebujeme? To všetko sú vážne problémy, o ktorých sa teoretizovať veľmi nedá.
Práve pri týchto otázkach, ktoré bývajú tajnými tromfami tých najlepších, si opäť pomôžeme praktickými skúsenosťami našich kaprárov. Prvý zákrm praktizujeme väčšinou čiastkovou nástrahou, ale v menšom množstve obria ako kurica trebárs a drobné semená, ale z toho titulu, že vlastne tie drobné semená sú ľahko stráviteľné aj pre biel, aj pre menšiu rybu, aj pre väčšiu rybu a myslím, že kaprovi to doschutí. Čo sa týka bojlíc, tak kilo, kilo a pol. Tak ja uprednostňujem radšej systém, ktorý je taký, že ja si najprv vyhľadnem to krmné miesto a krmím na tom krmnom mieste aspoň 2-3 dní vopred, až dokiaľ príde k samotnému rybolovu. Pokiaľ to nie je možné, pokiaľ je to nejaká vodná plocha, na ktorú akože musím dochádzať alebo niečo také, tak mám radšej, keď si krmné miesto vopred akože predkrmujem, až potom začnem, akože zahájim samostatný rybolov. Koľko bojlíc? No momentálne vám poviem takú poslednú skúsenosť, ktorú mám, tak jednoznačne sa mi osvedčilo najviac presne položené udice a zakrmenie hrzť bojlí okolo toho. Ten prvý zákrm na veľkej vode by mal byť okolo kila bojlí a 2 kila čiastky. A na takýchto malých lokalitách a malých vodách, tak tam dá sa povedať na 30 guliek. My krmíme asi takto. Prídeme na vodu, nájdeme si vhodné miesto, položíme bojku, dávame na prvú krmnú dávku, dávame 1,5 kg bojlisu, 2 kg partiklu, ktorý pozostáva z domeka uvarenej kukurice, repky, konope, trošku cíceru. Záleží od záberov. Ak máme 3 a viac záberov, tak dosypávame bojlis. Ak ryba už bere čisto bojlis, tak už sa partikel vynecháva. Kaprové týmy trávia pri vode neuveriteľne veľa času. My, čo sa na ryby dostaneme len z času na čas, aj to len na pár hodín, sa s nimi nemôžeme porovnávať. Ale predsa chceme chytať rovnako veľkých kaprov. Akú máme šancu byť úspešní? Čo keď našim dlhodobo krmeným miestom prechádzajú kapri akurát v našej neprítomnosti? Zdá sa, že pri takejto sporadickej návštevnosti nášho revíru sa načakáme o niečo dlhšie. Možno sa nedočkáme, alebo budeme mať jednoducho šťastie a kapra si vysedíme práve v tom našom čase. Lov na bojlis si ten čas jednoducho a nekompromisne vyžaduje, či chceme alebo nie. Ak sa teda rozhodneme chodiť na jedno miesto pravidelne, vydržme čo najdlhšie, prípadne si rezervujme viac času a možno aj nejakú tú dovolenku. Len tak môžeme bezpečne zistiť, či sú naše bojlis účinné alebo nie, či prítomné kapry zlákali alebo nie a aké veľkosti sú v tom, ktorom období najúčinnejšie. Hovorí sa, že z jary by sa malo začať na tie 14-16, že kapor ešte nepríjma tie veľké nástrahy, takže tiež by sa mali bojle k tomu prispôsobiť. Skúšame na 16 chytať a dosť sa nám to svedčilo, aj keď dávame niekedy 2-3 16, keď sa kapor rozhožerú. Skorej sa stane, že kapor stratí tú svoju obozretnosť, keď zožere tých viacej guliek, aj keď sú malé. Skorej získať dôveru v tie guľky a potom ako príjma bez problémov. Otvorene povedané, ja používam 18 až 20 mm bojle skoro počas celého roka. Keď sú letné mesiace, dajme tomu, a chytám na tej rieke, tak tam zvyknem priemer zvýšiť 24-ky, 30-ky, ale bežne stoja tie vody, tak tam kľudne používam celoročne 18-ky, 20-ky. Samozrejme, myslím si, že univerzálna veľkosť na bojle je 16 až 18 mm. Sa snažím vždy preferovať veľkosť bojly na veľkosť háčika. Čiže ako bolo už spomenuté, tá 20-ka, tak 1-0, 22-ka, 2-0, panák, takisto závisí od veľkosti 18-ka, 2-0, háčik. Veľa netrpezlivých kaprárov skončilo s lovom na bojlis skôr, ako poriadne začalo. Logická otázka by teda znela, kedy môžeme očakávať prvé zábery a dokedy vlastne čakať. Zábery môžu prísť kľudne po 3 hodinách, niekedy môžu prísť až po nejakých 7 až 14 dňoch, ale tak ja by som skôr uprednostnil niečo také, že pokiaľ záber už nie je na taký 5. deň, ja hovorím takú 4. noc až 5. deň, to je u mňa také prelomové, tak potom zvyčajne zvykne meniť lovné miesto. Veľkú pozornosť by sme mali venovať aj lokalite, v ktorej budeme chytať a čo si v nej všímať. Vyrastajúce trsy tráv, výhonky, plávajúce trávy nad vodou,
lekná, potopené kríky vo vode, previsajúce stromy nad vodu. Toto sú také charakteristické vlastnosti, kde by sa mohol kapor zdržiavať. A keď táto voda ničím takým neovplýva, treba ísť niekde na nejakú vyvýšeninu a ďalekohľadom si popozerať, kde sú nejaké bubliny, kde kapor je, alebo kde by sa mohol vyhrievať. Pokiaľ chcete chytať trošku väčšie kapre, tak jednoznačne to musí byť voda, ktorá je stará. Hej, nie je to voda, nie je na ňu vyvinutý až taký veľký rybársky tlak, čo je dosť ťažko nájsť. Ale dôležité je, aby tá voda nebola zlovovaná, treba, aby tam nebol robený nejaký výlov alebo niečo také, alebo tam, aby tam nechodil niekto so sieťami, ako napríklad tu, aby to nevylovovali nejakí domáci rybári alebo niečo také. Potom je dôležité na tom, že sledovať tú vodu, proste pozerať sa, či je tam pohyb tých rýb, kde sa tie ryby proste hýbu. No a jednoznačne zmapovať dno, hej. Ja mám rád dna, ktoré sú trošku členité, ale hlavne mám rád, kde sú prekážky. No hlavne hľadáme miesto, kde máme jednak kľud my a ryby. Lebo veľké kapre potrebujú kľud, ticho a dostatok potravy. No a na základe toho už vyberáme miesto. Musí to byť nejaká buď terénna prekážka, nejaký zlom vo vode, naplavené, zatopené stromy a prekážky, ktoré kapre obľubujú. Zostáva pripraviť na lov samotnú koncovú udicu. Asi by ste teraz mali na nejaký čas úplne zabudnúť na svoje obvyklé návesce s jedným alebo dvomi háčikmi a aj na klasické upevnenie nástrahy na ne. Pri love na bojlis budeme mať našu guličku totiž úplne mimo háčika. Priekopníci tohoto nového spôsobu chytania vychádzali pri tejto zmene predovšetkým zo spôsobu príjmania potravy kaprom. Ten svoju korisť vždy najskôr nasaje, pretriedí a posunie ďalej na spracovanie k silným pažerákovým drvičom. Prebytočné blato a kamienky vytlačí prúdom vody späť do okolitého prostredia. Čokoľvek podozrivé kapor vo svojej tlame zacíti, ide takmer okamžite von. Tu niekde je ukrytý aj dôvod na používanie jemných spletaných šnúr pri koncových udiciach, ktoré by sa nepochybne mali stať nepostradateľným doplnkom vašej skromnej bojlisovej výbavy spolu s niekoľkými ďalšími potrebnými drobnosťami a jednoduchými pomôckami. Kvalitné spletané šnúry robia návezec o mnoho mäkším a pre kapra aj nenápadnejším. Bojlis, ktorý je na nich uviazaný, sa správa vo vode úplne prirodzene, takže ho kapor zaregistruje až v súvislosti s háčikom, ktorý spolu s nástrahou nasal. Ak sme zvolili správnu vzdialenosť bojlis od háčika a aj jeho samotné naviazanie, ktoré by malo končiť takmer v polovici ramienka, máme dostatočne veľkú šancu kapra po zábere zaseknúť. Prečo? Podozrievavý kapor sa po zistení, že bol oklamaný, snaží bojlis jednoducho vyplaviť von takým istým spôsobom, ako ju dostal dovnútra. Ak by bola šnúra k bojlis upevnená v oblúku háčika, putovala by z kapra von ako prvá a háčik by išiel za ňou otočený svojou oblou stranou bez možnosti zachytenia sa. Pravdepodobnosť záseku by sme si znížili na minimum a navyše by sme si opatrné kapry priveľmi poplašili. Šnúra ukončená v polovici ramienka vám zabezpečí, že háčik sa pretočí vždy tak, aby ste rybu zasekli s oveľa väčšou pravdepodobnosťou. Pri návescoch je však ešte niekoľko podstatných maličkostí, ktorými sa treba riadiť a o ktorých si teraz povieme niečo viac, opäť z praktických skúseností našich známych kaprárov. No, jednoznačne používam priebežné s mekou montážou, takisto s tvrdou montážou, no ale veľmi mám obľúbenú treba s koncovú udicu spravenú na vyvážku, takisto mám veľmi obľúbenú vrtuľníkovú alebo tzv. Helikopterovú udicu, no a takisto stužené koncové udice mám veľmi rád. Začal som chytávať na dôveryhodnú udicu, proste, že to kapor zobral a išiel preč a to olovko tam stálo. A potom som začal dávať asi po metri alebo 80 cm karabínku, aby keď to kapor nasaje, rozbehne, ten háčik ho pichne, on sa s tým rozbehne preč a to olovko, proste, ktoré narazí do tej karabínky, aby ho zaseklo. Proste je to v podstate ako na samozásek, ale momentálne chytávam ako na tvrdo, že keď to zodvihne, aby to olovko, no ale je to zase len z toho dôvodu, že chytáme v takej dosť zarastenej lokalite, že si nemôžem dovoliť, aby ten
kapor mi ušiel, dajme tomu, tie 2 metre. Veľkosť boilies a veľkosť háčikov by mala byť tiež primeraná. K priemeru 10 a 12 používame menšie háčiky. Rozmer 14, 18 a 20 je už možné viazať k podstatne väčším hákom. Ideálnu kombináciu dosiahneme však až vlastnými pokusmi na konkrétnych vodách. Nemusíte sa obávať používať ani podstatne väčšie gule. Napríklad tu, pri tomto 14 kg obrovi, je aj 24 pomerne malou guličkou. Jeho teleskopické ústa by si teda určite poradili aj s omnoho väčším priemerom. Ak chceme loviť na panáka, teda na sústavu dvoch a viac potápavých boilies v kombinácii s plávajúcou guličkou, ktorá vám systém zdvihne zo dna, je vhodné kvôli istejšiemu záseku kapra použiť primerane deformované háčiky. Ak lovíte v extrémnejšom teréne, je dobré vymeniť háčiky za hrubšie a mohutnejšie. Dôležitou súčasťou lovu kapra na boilies je správne naviazanie koncového systému. Tak ako v prípade boilies, je aj tu viacero možností. My sa naučíme robiť také, ktoré už boli v našich vodách úspešne odskúšané. Nových prvkov, s ktorými sa pri klasickom love kaprov nestretnete, bude asi viacero. Patria medzi ne rôzne potrebné drobnosti, obratlíky a kvalitné šnúry, o ktorých si povieme viac priamo pri zostavovaní koncovej udice. Začíname tak, že si na šnúre urobíme obyčajným uzlom jednoduchú slučku a ostrými nožnicami odstrihneme prebytočnú šnúru. Z vnútornej strany, teda od hrotu háčika, prepcháme šnúru cez očko a zmeriame si dĺžku návesca k boilies. Ak meníme priemery používaných boilies, mali by sme predlžovať alebo skracovať aj túto vzdialenosť. Navlečenú boilies zameriame tak, aby dosadla na začínajúci oblúk háčika. Šnúru pevne prichytíme prstom a boilies stiahneme dole. Začíname obtáčať tesne vedľa seba a skončíme až na úrovni hrotu. Cestou späť urobíme len 4 rečie oviny. Dôležité je, aby šnúra smerovala cez očko vždy do háčika k jeho špičke. Dobrý bezuzlový uzol by mal potom vyzerať asi takto. Optimálna vzdialenosť od háčika po obratlík je 25 až 30 cm. Prítomnosť dobrej šnúry v návescoch nie je dôležitá len kvôli vyššej pevnosti, ale aj väčšej dôveryhodnosti, pretože sa dokáže vhodne prispôsobiť dnu a opatrných kaprov neplaší. Navyše nástraha sa na nej správa oveľa prirodzenejšie ako na vlasci. Na druhý koniec potom upevníme týmto mäkkým uzlom obratlík tak, že šnúru prevlečieme dvakrát cez očko obratlíka a potom niekoľkokrát omotáme okolo. Koniec pretiahneme cez očko, ktoré je najbližšie k obratlíku, a späť cez veľké oko. Potom to už len celé riadne zatiahneme. A návezec je pre všetky typy koncových udíc vlastne hotový. Boilies navliekame pomocou ihly. Proti zosunutiu ju zaistíme zarážkou, ktorú do nich príliš nevťahujeme. Ak chceme loviť na viac guličiek, prispôsobíme tomu dĺžku prečnievajúcej šnúry. Aj v prípade tzv. Panáka s plávajúcou boilies postupujeme rovnako. Plávajúca boilies musí ísť na ihlicu ako prvá, aby na návesci skončila na konci. Opäť stiahneme boilies a viažeme bezuzlovým spôsobom tak ako predtým. Úspešnosť nášho pokusu si môžeme overiť priamo doma v nádobe s vodou. Správne uviazaný, zdvihnutý háčik by sa mal po nasati kaprom okamžite zachytiť v jeho ústach. Po návescoch sa teraz môžeme smelo pustiť do prípravy koncovej udice.
Na zostavenie prvej dôveryhodnej koncovej udice budeme potrebovať dlhšiu silikónovú hadičku, čiapočku z rovnakého materiálu, záväz na olovo, z ktorého sa nám v prípade zachytenia závažie veľmi jednoducho uvoľní, aby sme neprišli o svojho veľkého kapra. Ďalej gumový konektor a nami už pripravený náväzec ukončený obratlíkom. V druhom systéme máme navyše túto gumovú zátku a gumovú gorálku proti poškodeniu uzla. Celý systém zostavíme tak, že nosný vlasec navlečieme postupne cez hadičku, na ktorú dáme čiapočku. Pokračujeme závesom na olovo. Štuplíkom. A gorálkou. Na obratlík uviažeme vlasec pružným uzlom, ktorý si pred zatiahnutím navlhčíme, aby sa trením neoslabil. Olovo navlečieme na záves a zaistíme silikónovou čiapočkou. Tento koncový systém funguje ako dôveryhodný a kapor si ho môže spolu s nástrahou voľne potiahnuť. Druhý systém zmontujeme podobným spôsobom tak, že ponavliekame za sebou jednotlivé časti v stanovenom poradí. Najskôr hadičku, čiapočku, záväz na olovo, a gumový konektor. Pružný úzol na obratlíku opäť navlhčíme vodou a zatiahneme. Konektor nasunieme na obratlík a máme udicu napevno s možnosťou okamžitého záseku. Veľmi dôležité je dodržať pravidlo, že silikónová hadička musí byť dlhšia ako náväzec, aby nedošlo k zamotaniu. Tento systém používame ja priatelia z týmu na meké bahnité, na čo sa týka rybníkov, s bánom, kde sa nenachádza štrk. Skladá sa z trubičky proti zamotaniu, čiže anti-tangle, skladá sa z klipu alebo záväzky na olovo, samostatného olova, ktoré má hmotnosť tých 80 gramov, čo je ideálne na samozásek alebo na únikovú udicu, ďalej z trubičky, ktorá je na koncovej udici, aby sa nám šnúrka nemotávala okolo hadičky. V háčiku Ashima Light Carb jednonúka, na ktorom je uviazaný D systém, takzvané Dčko. A boilies o veľkosti 16 mm. Túto koncovú udicu používam na tvrdé dno, na štrkoviska. Pozostáva zo samotného olova s trubičkou takisto proti zamotaniu, ktorá je napevno. Z korálky gumovej, ktorá nám odpružuje alebo ktorá nám tlmi náraz olova na obratlík, na úzol. Poďte. A z obratlíku. Túto montáž používame v našom týme pri nahadzovaní na revíro, kde sa nemôže vyvážať nástraha. A táto montáž pozostáva z hadičky proti zamotaniu nadväzca. Hadička musí byť dlhšia ako nadväzec, aby sa nezamotalo do šnúry. Potom pozostáva z klipu alebo záväzky na olovo. Potom pozostáva gumenej hlavičky, ktorá nám vlastne chráni uzlík. Áno. Potom pozostáva z obratlíku, zo silikónovej hadičky, nadväzca, háčiku. Medzi najnovšie hity v love na plávajúce boilies patrí systém Whitepool, inak známy ako Dčko. Aj túto koncovú udicu, určenú na najjemnejšie zábery, si teraz zostrojíme v praxi.
Na háčik s očkom naviažeme šnúru klasicky ako na lopatkový háčik. Potom navlečieme cez šnúru až na lopatku 5 až 6 cm termogumennej hadičky. Túto postupne a veľmi opatrne nahrejeme po celej dĺžke zapaľovačom, aby sme dosiahli takýto tvar. Na druhý koniec šnúry naviažeme obratlík a pevne zatiahneme. Pokračujeme tak, že cez háčik prevlečieme oceľový minikrúžok s gumičkou a zaň dáme gumovú zarážku proti vyvlečeniu krúžku. Na záver napichneme plávajúcu boilies, zachytíme ju gumičkou, prevlečieme a zaistíme klasickou zarážkou, ktorú vtiahneme dovnútra. Celý systém vyvážime olovom podľa veľkosti boilies tak, aby nám zostal pod vodou a takto pekne stál. Výber miesta na lov veľkých kaprov je ozajstným rybárskym majstrovstvom. Ak by sme sa riadili presnými pokynmi z literatúry a hľadali staré, málo prelovované vody s minimálnym rybárskym tlakom, na mnohých miestach Slovenska by sme si nemohli ani nahodiť. My sme preto zvolili inú taktiku. Prešli sme 6 vyhľadávaných kaprárskych revírov na celom našom území, aby sme vám ich podrobnejšie zmapovali. Zaujímalo nás všetko, čo súvisí s lovom kaprov. Hĺbky vody, pobrežné lokality, kvalita dna, rekordné úlovky a množstvo iných dôležitých informácií o Liptovskej mare, Oravskej priehrade, Domaši, Šírave, Teplom vrchu a Ružinej. Ideálne miesta na Liptovskej mare sme začali hľadať z východnej strany. Od vtoku Váhu po Štrkopiesky je voda 300 metrov od brehu, hlboká približne 8 metrov. Dno tu tvorí Štrk. Od Váhu severne nájdete Ondrašoveckú zátoku s väčšími nánosmi Štrku a bahna, takmer ako rybník, s ťažšie prístupnými brehmi, kde sa vám bude loviť dobre najmä z člna. Čím ďalej pôjdete po pobreží smerom na západ, tým menej miest vhodných pre lov objavíte. Až po Ondrašovecké molo je totiž breh vysoký a málo prístupný. Vo vzdialenosti 200 metrov je hĺbka vody od 7 do 10 metrov. Oproti vám sa v tejto časti nachádza aj vtáčí ostrov, z ktorého lov nie je povolený. Zaujímavé a aj pomerne úspešné miesta môžete objaviť na celom tomto úseku až po Trnoveckú zátoku. Dno je tu pevné, tvorené zmesou štrku, piesku a bahna a zvažuje sa do hĺbky plynule. 100 až 150 metrov od brehu je tu hĺbka od 5 do 8 metrov. Loviť na pláži v Liptovskom Trnovci nie je príliš vhodné. Oveľa lepšie a tichšie miesta nájdete ďalej na západ až po Trnoveckú zátoku. V tejto lokalite musíte rátať aj s menšou dostupnosťou autom až k brehu. Výnimku tvorí asi len časť tejto zátoky. Za rezerváciou Radkovie začína vari najnavštevovanejšia lokalita kaprárov – Sielnická zátoka. Od špicu poloostrova Hrachovištné až po policajný objekt. Dno je veľmi rôznorodé, tvorené mnohými štrkovými jamami s hĺbkou 8 až 10 metrov, nánosmi zo Sielnického potoka a samozrejme jeho korytom. O mnoho miernejšie dno ponúka menšia susedná Prosiecka zátoka. Kaprári však najmä v jej západnej časti nájdú veľmi prístupné brehy, čo sa o protilahlých veľmi povedať nedá. Bobrovnícka zátoka bola tiež miestom ťažby štrku. Dno teda striedajú nánosy bahna a kameňov s priemernou hĺbkou 5 metrov. Od Bobrovníckého cípu až po Hrádzu sa dno prudko zvažuje do 20-metrovej hlbočiny. V
priamke Dektársky Salaš, Kostolík, dosahuje Liptovská Mara najhlbšie miesto, až 40 metrov. 3 až 4 metrové pličiny, 200 metrov od brehu, vhodné na lov kaprov nájdete aj v prvej zátoke od Hrádze, zo strany diaľnice, pred Gvotovanským ramenom. Od Dechtárov až po Galovianskú zátoku je dno tvorené zmesou bahna a štrku a brehy sú ťažšie prístupné. Loviť kapry v hĺbkach 15 metrov môžete od Andického jarku až po Štrkopiesky. Na Liptovskej Mare je povolený lov z člna, vyvážanie a vzhľadom na jej 25-ročnú existenciu bez úplného vypustenia tu môžete očakávať rekordné úlovky kaprov aj na 25 kg. Oravská priehrada bola spustená do prevádzky už v roku 1953, ale v roku 1990 bola úplne vypustená. I napriek tomu tu v minulom roku lovili rybári až 17 kg kaprov. 35 km štvorcových vodnej plochy ponúka nespočet možností na rybolov. Kvôli zarasteným, neprístupným brehom a plitkej vode je aj tu veľmi používaným lov z loďky. My sme sa na obhliadku brehov vydali najskôr z Námestova na sever. Časť prístavu až k hotelu Studnička možno nazvať prímeskou a v letnej sezóne využívanou aj ako pláž. Prvým ideálnejším miestom by mohla byť lokalita pred Vtáčim ostrovom až do Michalovskej zátoky. Kľud a pokoj na lov kapitálnych kaprov budete mať v oblasti pod vysokými brehmi od Michalovskej zátoky až po vtok Polhoranky. Protiláhle brehy až po Bobrov sú zarastené, veľmi neprístupné a keďže v týchto lokalitách boli bývalé rašeliniská, dá sa tu loviť len z člna. V Bobrovskej zátoke sme tiež nenašli veľa vhodných miest na lov z brehu a vo vzdialenosti 200 metrov od brehu bola hĺbka vody len 2 až 3 metre. Navyše si treba dať pozor na hlboké bahnité dno, ktoré vám pochová akékoľvek ťažšie krmenie aj s nástrahou. Lov z brehu je až po ochranné hraničné pásmo takmer nemožný. Zostáva len čln. Juh nádrže po Slanickú osadu tvorí lokalita Farské lúky s hlbšou vodou až do 9 metrov. Vynechávame 500-metrový kemp v Slanickej osade spolu so Slanickým ostrovom, z ktorého je chytať zakázané. Vhodné miesta potom pokračujú od športhotela až ku kempu Stará hora s väčšou 10 až 12 metrovou hĺbkou. Od Štefanovskej zátoky po priehradný múr si kapri dobre zalovíte najmä na jeseň. Tu pri múre dosahuje Orava aj svoje najhlbšie miesto, 28 metrov. Loviť sa dá veľmi dobre až po obec Ústie nad priehradou. Potom stojí za zmienku ešte ústie potoka Jelešná a prilahlý záliv, všetko však s obmedzeným prístupom. Odtiaľto ďalej sa už loviť nemôže. 31 rokov od svojho napustenia v roku 1969 nebola vypustená naša najdlhšia vodná nádrž, takmer 15 km dlhá Domaša. Jej najhlbšie miesto má 23 metrov. A najširšia je tiež pri Hrádzi vo svojej najjužnejšej časti. Z východnej strany ju môžete obísť pohodlne po hlavnej ceste. No a z tejto strany je aj veľmi vhodná na chytanie veľkých kaprov. Dno tvorí nános bahna z ondavy a ílovitého materiálu z erozívnych svahov. Lov z člna a vyvážanie je povolené. Záliv Poľany na juhu ponúka kaprárom 100 metrov od brehu 7 až 10 metrovú hĺbku vody. Potom je breh smerom na sever strmší a menej prístupný, vhodný skôr na lov dravcov. Ideálne podmienky pre kaprárov sú v úseku od Chát pod Vyšným Hrabovcom až po Turany. Protiláhle brehy sú strmé, zarastené a chytať je možné len na niektorých miestach. Domaša je plná prekrásnych veľkých dravcov a rekordné kapry mávajú okolo 14 kg. Výborne si však zachytáte aj na celej malej Domaši pod veľkou nádržou.
Zemplínska šírava bola dokončená v roku 1966. Nedá sa vraj úplne vypustiť a rekordný kapor, ulovený v 95. roku, vážil 27 kg aj 600 g. Priemerne sa tu lovia kapri s hmotnosťou 13 až 15 kg. Šírava je pomerne plitká. Najhlbšie miesto dosahuje pri hrádzi len 11 metrov. Keďže sever a západ nádrže obklopujú kempingy a rekreačné zariadenia, počas sezóny sa cez deň v týchto lokalitách veľmi loviť nedá. V tejto prímeskej časti berú kapri najlepšie z jary. 200 metrov od brehu tu nájdete vodu s hĺbkou 2 až 3 metre. V sezóne voda dosť podstatne klesá. Smerom na Zálužice sa na kaprov vyváža 300 až 400 metrov do vody hlbokej 3 až 4 metre. Južná strana je charakteristická ťažším prístupom. Naopak na severnej sa môžete autom dostať pohodlne až k vode. Dno je však pokryté vrstvou 30 až 40 cm hlbokého riedkeho bahna. Výbornou lokalitou na severe je breh pod týmto lesíkom pred prvou lodenicou. Ďalej na východ sú to oblasti medzi kempami až po Paľkov. Odtiaľ ďalej je už lov zakázaný. Tak ako pri väčšine otvorených nádrží, aj tu sú problémom vysoké vlny a vodný kvet na hladine počas celej sezóny. Prítokový kanál ústí do priehrady zo severu a privádza sem vody Laborca. Len 65 hektárov 15 rokov starej vodnej nádrže Teplý vrch nad Rimavskou Sobotou sa veľkosťou vodnej plochy s tými predchádzajúcimi nedá ani porovnať. Voda je tu hlboká pri priehradnom múre 15 a v strede jazera 6 až 7 metrov. V pravej časti je ostrov, z ktorého sa bude môcť chytať už len túto sezónu. Z ľavej strany ústí do Drienčanskej zátoky najväčší prítok rieka Blh. Väčšia Budikovianska zátoka má dva menšie prítoky. Okrem priestoru hrádze a rekreačného zariadenia môžete loviť pohodlne kdekoľvek po obvode nádrže. Asi najideálnejšie budú miesta v ohybe medzi zátokami a v okolí ostrova. O niečo komplikovanejšie sa vám bude loviť zo strany štátnej lesnej rezervácie kanadských dubov. Nielen kvôli stromom, ale aj koreňom a pňom pod hladinou. Dno je pod horou štrkovité a v zátokách sme nachádzali ílovito-piesočnatú zmes s jemným bahnom. Priemerná hmotnosť ulovených kaprov dosahuje 8 až 12 kg. V minulej sezóne boli rekordy aj okolo 17 kg. K celej nádrži je dobrý prístup. Vodnú nádrž Ružina nájdete neďaleko Lučenca. Aj táto 170 hektárová voda má svoj malý ostrov, z ktorého sa nemôže loviť. Vypustená nebola od svojho vzniku v roku 1975. Aj tu môžete vyvážať a loviť z loďky. Kaprový priemer dosahuje 8 až 12 kg, rekordy okolo 15 kg. 100 metrov od brehov môžete namerať hĺbku vody 4 až 5 metrov. Pri hrádzi je to až 20 metrov. Prístup je z každej strany, len hrádza je nepriechodná. Medzi obcami Ružina a Divín je zátoka so zaliatou starou cestou, ktorá je vhodná na lov kaprov. Veľmi dobre berú kapri aj v lokalite pod Divínskou horou. Naopak v chránených jelšinách od Divína je loviť zakázané a ani terén tu nie je ideálny. Dobre si zalovíte aj zo strany pod obcov Ružina, ak si sadnete tak, že pláž bude po vašej pravej ruke. Úspešný lov veľkých kaprov na Bojlis je nepochybne vysokou školou športového rybolovu. Našim cieľom bolo povedať o tejto rybárskej novinke základné informácie tak, aby ste si to v praxi mohli vyskúšať aj vy sami. Držíme vám palce a dúfame, že nás budete o vašich úspechoch informovať.
Firma Esox, veľký obchod s rybárskymi potrebami, vás vystrojí na lov všetkých druhov rýb a špeciálne kaprov, akýmkoľvek spôsobom od hlavy až po pety. V centrále firmy v Bratislave na Mlynských Nivách 66 nájdu obchodníci kompletný sortiment rybárskych potrieb a doplnkov, vrátane najhorúcejších noviniek sezóny. Pre rybárov je k dispozícii široká sieť obchodov na celom území Slovenska. Kontakty na niektoré z nich môžete nájsť aj na obale tejto videokazety. Z pestrého sortimentu rybárskych potrieb vám teraz podrobnejšie predstavíme také, ktoré súvisia práve s lovom veľkých kaprov. Bez vhodného člna si na mnohých vodách asi už dnes neporadíte. Firma Esox, ich výhradný distribútor, sa snažila priniesť na náš trh také modely, o ktoré mali rybári najväčší záujem. V prvom rade je to overená séria člnov Fish Hunter v kompletnej kolekcii a príjemné prekvapenie v podobe zástupcu rady T68. Tento stabilný štvorkomorový nafukovací čln má napevno uchytenú zadnú dosku. Drevené dno, ktoré je zložené zo samostatných častí, umožňuje rybárovi v člne bez problémov aj stáť. Jeho dokonalú súdržnosť zabezpečujú dve postranné kovové lišty, do ktorých sa diely zasúvajú. Nafukovací kýl vytvára ideálny profil a zlepšuje plavebné vlastnosti 68-čky. Materiál je pevnejší a odolnejší ako v sérii HF. Čln je priestranný, dlhý 280 a široký 135 cm. Na vodnej hladine sa bez problémov pohybuje s maximálnou záťažou až 270 kg. Postavenie tohto modelu vám po malom tréningu nebude trvať ani pol hodinu. 5-komorové Fish Hunter sme zvládli tiež bez väčších problémov mechanickou nášlapnou i ručnou pumpou. Pre jazdu s motorom sme pripravili HF 280. Najskôr sme čln spevnili špeciálnou obliečkou, ktorá zmenšuje nielen možnosť mechanického poškodenia, ale chráni ho aj pred silnými slnečnými lúčmi a zvyšuje rýchlosť jeho pohybu po hladine. Na záver sme zmontovali kovové držiaky na pripojenie zadnej dosky pre elektromotor. Nafúkané člny sú mimoriadne ľahké, takže si s nimi hravo poradia aj deti. A tieto modely si môžete prestavať jednoducho aj na plachetnice. Skúšobné rozplavby zahájila najpevnejšia T68, na ktorú sme pripevnili ľahkovýkonný americký elektromotor Motor Guide, určený práve pre rybolov z člna. Aj táto jeho najnižšia verzia ho bez problémov poháňala akýmikoľvek väčšími vlnami nepokojnej Liptovskej Mary. Čln pôsobil vo vode vcelku vyvážene a hlavne bezpečne. V skladoch a predajniach firmy Esox nechýba takmer nikdy dostatočný výber ďalšej nemenej významnej zložky vášho rybárskeho náradia, kvalitné a pritom cenovo veľmi dostupné udice. Povedzme si teraz niečo viac o tých najzaujímavejších. Udice na lov kaprov klasickým spôsobom sú najrozšírenejšie. Sada týchto teleskopických vizionov osadených sikočkami v rôznych dĺžkach a gramážach je určená asi najväčšej skupine slovenských rybárov, teda kaprárom. 90-gramový byrom Vizion dlhý 3,5 metra sa hodí takmer na každú vodu. Gramáž 140 s tou istou dĺžkou je klasickým teleskopom určeným na stredne veľké jazera. Ak dávate prednosť väčším vodným plochám, vyšším gramážam a aj dlhším hodom, môžete pokojne vyskúšať tento prúd s označením 39-190 alebo ešte mohutnejšiu verziu Visionu 38-300. Ďalšou kapitolou sú bojlisové prúty, ako napríklad tento trojlibrový dvojdielný Eurostar Tactic, ktorý má dĺžku 3,60 m a patrí medzi vyhľadávané kaprové prúty. Dvojdielne verzie dlhé 3,90 m sú pre svoju extrémnu transportnú dĺžku menej používané. Trojdielne prúty v ideálnej dĺžkovej a librovej kombinácii zastupuje tento Esox Carp dlhý 3,90 m s maximálnou záťažou 3,5 libry. Nehovorili sme ale o tejto porovnateľnej udici s ťažko zapamätateľným označením Biron Premium X Wrap C4, ktorá je charakteristická celokorkovou rúčkou a univerzálnejším použitím. Toto sú špeciálne surfové prúty využiteľné pre lov kaprov na veľkých vodných nádržiach. Biron Wrap SS1 s klieštinovým posuvným uzáverom je dlhý 4,20 m, je až 250 g.
Pretože so surfovými prútmi sa často vyváža, vyžaduje sa od nich, aby boli mimoriadne pevné. Biron BD390 má maximálnu záťaž až 600 gramov a pre svoju húževnatosť je veľmi vhodný práve na ďaleké vyvážanie. Najhorúcejšou novinkou bude v poradí druhý kaprový špeciál už pre rok 2001 z dielne Essexu. Dĺžka 390 cm a záťaž 3,5 libry. Táto udica je vyrobená k 10. výročiu vzniku firmy Essox a platí na ňu dvojročná záruka tak ako na všetky výrobky s logom Essox. Predávať sa začne od 15. júna tohto roku. Je to karbónová udica spevnená kevlarovým vinutím a osadená dvojbodovými sikočkami. Jej orientačná cena bude 2600 korún, čo je doslova malý zázrak popri technológii, ktorou bola vyrobená. Spoznáte ju podľa názvu Future Carb Slovakia a loga firmy Essox. Ďalšou novinkou je elektronický vodotesný signalizátor s reguláciou tónu a hlasitosti, ktorého cena sa bude pohybovať okolo 750 korún, čím sa stane dostupnejším pre širokú rybárskú verejnosť. K vynikajúcim udiciam patria rovnako kvalitné navijáky od firmy Essox. Povedzme si teraz aj o nich niečo viac. Veľká väčšina z celosvetovej produkcie rybárskych navijákov sa vyrába buď v Číne alebo v Južnej Kóreji. Odtiaľto potom putujú do celého sveta, teda aj do Európy pod rôznymi značkami a samozrejme s rôznymi cenami. Všeobecne platí, že z Číny prichádza stredná a lacnejšia trieda z menej trvanlivých materiálov. Korejské navijáky porovnateľných parametrov a cenových relácií používajú náročnejšie formy spracovania a materiály s dlhšou životnosťou. Pre posúdenie si môžeme ukázať dve takéto trojložiskové 60-ky v porovnateľnej cene. Korejská verzia bude potom z dôvodu dlhšej životnosti určite výhodnejšia. Ten istý navijak vychádzajúci z tej istej fabriky pritom nemusí mať tú istú cenu. Veľmi dôležité je však aj to, cez koľkých obchodníkov sa k vám váš vysnívaný navijak nakoniec dostane. Najideálnejšie je obísť alebo vylúčiť sprostredkovateľov, aj keď neraz ide o veľmi známe firmy a tým aj ich provízie, ktoré dvíhajú ceny. Preto firma Essox zahájila zhruba pred 2 rokmi postupne svoj vlastný program, ktorým sa snaží v maximálnej miere vyjsť v ústrety slovenským rybárom. Logicky by sme sa teda mohli spýtať, ktoré sú to tie podstatné ložiska v našom budúcom navijáku. Predovšetkým základné ložisko na hlavnej oske, potom po jednom ložisku z každej strany kľučky. Nasleduje malé, ale tiež dôležité ložisko v roľničke, MLB systém a ihličkové ložisko v rotore. To znamená 3 základné ložiska vo vnútri, 4. v roľničke a 5. MLB systém, ktorý predlžuje životnosť navijáka. Nesmieme zabudnúť ani na ponuku firmy Essox v sortimente spletaných šnúr a vlastov. Základ šnúr značky Criston a Technipež tvorí vždy originál Dynema vlákno. Tieto firmy sú svojím spôsobom jedinečné vo výrobe spletaných šnúr na lov kaprov. Rozdiel je len vo farbe, štruktúre pletenia a ohybnosti. Štruktúra pletenia šnúr ovplyvňuje tvrdosť, mäkosť a váhu šnúry, čím sa rozlišuje spôsob lovenia na dne alebo pri vznášajúcich sa šnúrach na plávajúce bojlis. Mäkké šnúry ocenia rybári loviaci najmä na zemiak, kukuricu alebo klasické cesto. Takéto kaprové šnúry môžeme nájsť v rozsahu od 4 do 24 kg a v libráži od 8 do 25 libier. Špecialisti sa potešia bohatej farebnej škále a jej kombináciám. Medzi najpoužívanejšie patrí celá čierna, zelená, čierno-biela, zeleno-biela a čierno-hnedá. Niektoré svetlé šnúry alebo kombinácie čierno-biela a zeleno-biela sa vo vodnom prostredí prispôsobujú svojmu okoliu tak, že po namočení nasajú drobné čiastočky z farby dna. Vo všeobecnosti teda platí, že redšie pletené šnúry sú mäkké a husto pletené tvrdšie. Jemno pletené mäkké šnúry sú vznášajúce, husto pletené sa skôr používajú na lov pri dne na potápavé bojlis. Výber tej najideálnejšej šnúry závisí aj od teploty vody. Pre klasické chytanie na kukuricu a lopatkový háčik sa osvedčila najpoužívanejšia dakronová kaprová šnúra.
Niekedy býva vhodná aj kombinácia plávajúcich a potápavých šnúr. Šnúra s oloveným jadrom zamedzuje pretáčaniu pri nahadzovaní, čím sa stáva ideálnou pre lov v tečúcich vodách. ESOX vás zásobí aj kvalitnými háčikmi renomovaných značiek. Na trhu rybárskych potrieb môžeme nájsť obrovské množstvo háčikov rôznych tvarov, veľkostí, priemerov, farieb a s odlišnou úpravou hrotov. Sú háčiky ťažké, odľahčené, ukončené lopatkou alebo očkom. Faktom však zostáva, že najväčší kaproví špecialisti z celej Európy používajú najviac háčiky Mustad, Ovner a Ashima. Každá z týchto značiek má vyvinuté špeciálne série pre univerzálny lov kaprov a lov kaprov na bojlis. Ovner 5106 má trojramenný hrot, je odľahčený a vhodný do extrémnych podmienok. Typ 5111 je opäť odľahčený kaprový špeciál s trojramenným hrotom pre klasický lov. Označenie 50355 patrí tiež odľahčenému univerzálnemu kaprovému špeciálu s očkom. Mustad 10829 BLM je matne čierny, najznámejší kaprový špeciál s očkom od Mustadu. Rovnaký typ, ale BLN je vo farbe Black Nickel ťažší, pevnejší, určený do extrémnejších podmienok. Ultra ľahký a najpopulárnejší kaprák od Ashimi pre náročnejších má označenie C320. Kaprák C940 od Ashimi je najnovší špeciál, o ktorom sa v poslednom čase medzi rybármi veľa diskutuje, najmä pre jeho zvláštny tvar. Je vyrobený zo špeciálnej ocele a odborníci z ESOXu si ho dokážu upraviť aj do takejto zaujímavej podoby. Technicky sme pripravení takmer dokonale, zostávajú návnady a nástrahy opäť od firmy ESOX. Otvorme ako prvý tento doslova revolučný prípravok Sperm Amino, ktorý bol vyvíjaný a skúšaný ešte nedávno vo veľkej tajnosti ako pôvodný patent od Top Secret, vyrobený na báze rybých ikier a mlieču. Ak ho správne použijete, je vhodný pre lov všetkých druhov rýb. Jemne navlhčenú nástrahu, napríklad bojlis, stačí ponoriť do prášku, vytiahnuť a nechať chvíľu pôsobiť. Takto preparovaná nástraha vydrží vo vode niekoľko hodín a i napriek tomu, že je v kľude, aktívne láka ryby svojou arómou a odplavujúcimi sa farebnými časticami, ktoré v jej okolí vytvoria mračno. Ako keby obrastená jemným machom, sa najmä väčším a ostražitejším rybám nezdá vôbec podozrivo. Sperm aminom sa dajú preparovať aj vnútorné strany blinkrov, woblery, kostné červy, patentky a twistre. Až 7 druhov koncentrátov je určených pre kaprov, po jednom pre šťuku, ostatné dravé ryby a pstruhy, ale nechýba ani patentka, červík a pečeň. Ak sa chcete venovať lovu na bojlis, mali by ste dbať aj na to, aby boli čerstvé. Ich výrobca sa preto riadi heslom, kto rýchlo dáva, dvakrát dáva. Pripravené sú z čerstvých surovín s prísnym dodržaním nemeckých potravinových, krmivových a hygienických noriem. Najpoužívanejšie veľkosti 16 a 20 mm kuličky Top Secret sú pre našich rybárov vo veľmi širokej škále aróm a chutí. Okrem osvedčenej jahodovej, vanilkovej, medovej, skopexovej, cesnakovej a tutti frutti by ste však mali vo svojej vode experimentovať aj s názvami ako pečienka, kapor špeciál, mušla, jahoda ryba, arašid, humer a možno budete veľmi príjemne prekvapení. Všetky tieto príchute môžete vyskúšať v plávajúcej a potápavej podobe. Ak chcete zvýšiť účinnosť nastraženej bojlis, môžete ju namočiť do nektáru Aminodip niekoľko hodín pred samotným lovom. Koncentrát sa z nej bude potom vo vode postupne uvoľňovať približne rovnaký čas, ako v ňom bola. Aminodip sa dá výborne použiť aj na preparovanie kukurice a iných nástrah. Vybrať môžete opäť z arom mušla, morský živočích, pečienka, skopex, vanilka, arašid, jahoda, cesnak, tutti frutti a mnohé ďalšie. Pri love kaprov je neoceniteľným pomocníkom aj Aminodop, ktorý zvyšuje a celkovo podporuje ich žravosť. Túto aminokyselinu používame nielen pri výrobe bojlis, ale aj do krmitkových zmesí a cesta.
Mnohí z vás nám po minuloročnej sezóne napísali aj o skúsenostiach s plávajúcim cestom pop-up. 7 základných chutí: jahoda, ryba, pečienka, cesnak, vanilka, skopex a tutti frutti je určených pre lov každej ryby vrátane dravcov. Ak guličku z pop-up necháte povariť 2-3 minúty, získate vynikajúcu plávajúcu boilies s dlhou životnosťou. Veľmi rozšírený lov kaprov s krmítkom na koncovej udici môže byť účinnejší, ak vyskúšate silne aromatizovanú zmes tohto kaprového krmiva. Po správnej príprave je dostatočne prilnavé a možno s tým nahadzovať aj na väčšie vzdialenosti. Produkty od firmy Top Secret kaprom naozaj chutia. Firma Essox sa teší na stretnutie s vami a želá všetkým rybárom úspešný lov.